Tak ako v minulom monitore som spomenul, tak začiatkom tohto mesiaca sme sa venovali opyľovanie stromov podľa požiadavek mesta a občanov. Mohli ste nás vidieť na námestí v sídliskovej zástavbe mesta. Príchodom jary sme sa ďalej sústredili na čistiace práce po zimnej údržbe. Samozrejme, zametanie miestnych komunikácií, chodníkov, parkových spustí, rigolov a samozrejme aj odstavných plôch pred garážami. Harmonogram tohto čistenia je presne taký, ako je operačný plán zimnej údržby. Vysvetlím. Je to podľa naliehavosti a dôležitosti. To znamená zdravotné stredisko, okolie škôl, námestie SNP a tak ďalej a potom podľa hustoty obyvateľstva. Samozrejme na záver, ako vždy, ostávajú prímestské časti. Práce ešte pribiehajú a predpoklad ukončenia týchto prác je do Veľkej noci. Ďalej by som upozornil na nové dopravné značenie v meste, ktoré sme osádzali podľa daného projektu a tiež na ich dodržiavanie. V najbližších dňoch ich zverejníme aj na webovom sídle našej stránky www.mspszc.sk. V nasledujúcom mesiaci nás čaká obnova vodorovného dopravného značenia a samozrejme sa potom sústredíme v spolupráci s Mestským úradom na veľké jarné upratovanie. Dobrovoľný hasičský zbor Žarnovica v spolupráci s dobrovoľným hasičským zborom Hodruša Hámre a mestom Žarnovica vás srdečne pozývajú na druhý ročník silovo-vytrvalostnej súťaže hasičov pod názvom Železný hasič pod záštitou primátora mesta Žarnovica 2022. Príďte podporiť domácich reprezentantov z dobrovoľného hasičského zboru Žarnovica a zažiť neopakovateľnú atmosféru dňa 3. apríla o 9.30 v areáli základnej školy Fraňa Krála v Žarnovici. Na trati si zmerajú sily najsilnejší hasiči a hasičky zo Slovenska, Česka a Rakúska v 6 kategóriách. Muži Iron do 35, muži Iron nad 35, muži šport, muži master, ženy Iron, ženy šport. Podujatie je organizované v spolupráci s mestom Žarnovica. Tešíme sa na vás. Mesto Žarnovica vás pozýva na animačné predstavenie Ajka a Majka, ktoré sa uskutoční dňa 10. apríla od 16. hodiny v Kultúrnom dome v Žarnovici. Ide o predstavenie s bláznivými kámoškami, ktorým sa súťaží, spieva a tancuje. Deti sa zabavia a kto sa zapojí do súťaže či hádania, získa aj sladkú odmenu. Predstavenie je vhodné od 3 do 10 rokov, výška vstupného je 2 eurá na osobu a vstupenky je možné si zakúpiť aj v predpredaji od 4. do 8. apríla v Mestskej knižnici v Žarnovici podľa jej otváracích hodín. Tešíme sa na vás. Mesto Žarnovica v spolupráci s organizáciami pôsobiacimi v meste vypracováva dôležitý dokument zameraný pre deti a mládež s názvom Stratégia rozvoja práce s deťmi a mládežou v meste Žarnovica na roky 2022 až 2027. Ak si teda mladý, s názorom, akčný, ten, čo chce zmenu, máš nápad, ktorý by si chcel zrealizovať, tak práve tvoj názor nás zaujíma. Ak teda zapadáš do vekovej kategórie do 30 rokov vrátane a chceš byť spolutvorcom a spoluzodpovedným, tak nás neváhaj kontaktovať na oddelení mládeže, kultúry a športu alebo prostredníctvom Mestského mládežníckeho parlamentu. Dokonca Európska komisia stanovila rok 2022 ako Európsky rok mládeže. Ideálny rok na tvoju aktivitu, nemyslíš? Ďalší mesiac za nami, tentokrát marec, a opäť možnosť zrekapitulovať, čo sme s kolegom Havranom, druhým projektovým manažérom, robili tento mesiac. A tentokrát nezačnem Centrom integrovanej zdravotnej starostlivosti, dokonca ani o ňom nebudem nič hovoriť, lebo máme dosť iných projektov, takže idem na to. Mestský športový areál je jeden z projektov, ktorému sa aktuálne veľmi venujeme. Prebieha tam príprava projektovej dokumentácie, pripravujú sa teda všetky podklady na to, aby sme mohli požiadať o vydanie stavebného povolenia na multifunkčnú halu a následne, dakedy v júni, chceme žiadať o dotáciu z Ministerstva regionálneho rozvoja. V tejto súvislosti som sa tento mesiac zúčastnil aj zasadnutia komisie športu, kde som teda členov informoval o tom, že ako prebiehajú prípravy, ako je tá hala plánovaná a teda aký je harmonogram ďalších prác. Takisto teraz koncom mesiaca sme ukončili jedno verejné obstarávanie na energetické audity. Energetický audit je nejaké také posúdenie
budovy, akým spôsobom by bolo možné v budúcnosti dosiahnuť nejaké energetické úspory. Tieto energetické audity sme obstarali pre tri budovy. To je pre základnú školu, pre budovu prvého stupňa. Takisto chceme spraviť energetický audit Kaštieľa a takisto energetický audit budovy mestského úradu a priľahlých budov, to znamená budova archívu a budova mestskej polície. Kolega mal tiež veľmi zaujímavý tento mesiac. Podarilo sa mu skoordinovať, alebo respektíve ukončiť stavebné práce na Kaštieli v podstate na dvoch veciach. Jedna je aj zvonku viditeľná, to je ten oporný múr, ktorý bol zrútený a teda je už opravený. Tamto stavebné dielo bolo teda v marci odovzdané a takisto vec, ktorá nie je veľmi viditeľná, ale o to vzácnejšia a hodnotnejšia, a Kaštieli už sú vybudované, alebo je vybudované nové schodisko, sú tam nové schody. Táto investícia bola podporená ministerstvom kultúry prostredníctvom dotačnej schémy Obnovme si svoj dom. Takisto okrem iných prác sa kolega venoval príprave ďalšej žiadosti o dotáciu prostredníctvom Obnovme si svoj dom a veríme, že v priebehu apríla sa nám podarí, alebo teda jemu sa podarí zaslať žiadosť o poskytnutie dotácie na komplexnú obnovu Kaštieľa. Ak by nám táto žiadosť bola schválená, tak veríme, že Kaštieľ môžeme v nasledujúcich rokoch teda rekonštruovať do tej finálnej podoby. Ak by nám táto možnosť nevyšla, zároveň pracujeme aj na ďalšej variante. Možno ste zachytili, že aj cez plán obnovy je možné získať finančné prostriedky na obnovu historických budov. V uplynulých dňoch sme mali možnosť zúčastniť sa videokonferencie s ministerstvom dopravy, kde sme mali možnosť sa ich teda opýtať, že ako to vyzerá s plánom obnovy a aké budú tie podmienky. A táto konzultácia bola veľmi osožná a teda veríme, že ak by náhodou nám nevyšla tá možnosť z ministerstva kultúry, tak veríme, že ministerstvo dopravy a plán obnovy sú ďalšou variantou, ktorá nám pomôže získať minimálne časť prostriedkov na rekonštrukciu Kaštieľa. Okrem týchto väčších projektov sme v uplynulých týždňoch podali ešte jeden malý projektík do nadácie KOP jednota. Tam žiadame o finančnú čiastku vo výške zhruba 6 000 eur na rekonštrukciu alebo také oživenie detského ihriska na Mierovej ulici. Ak by KOP jednota túto našu žiadosť nejakým spôsobom predschválila, tak v najbližších mesiacoch bude možné za tento projekt hlasovať, myslím, v niektorej z predajní jednoty. No a posledná vec, okrem teda týchto mestských našich projektov, sme sa venovali aj projektu mestského podniku služieb, mobilná kompostáreň. Tam sme po dlhšej dobe sa začali venovať aj tej samotnej technológii mobilnej kompostárne, a to tým spôsobom, že sme vyhlásili prieskum trhu na aktualizáciu cien pre mobilnú kompostáreň. To znamená, tam tá mobilná kompostáreň pozostáva z nejakých technológií a každú z tých technológií dodávajú nejakí dodávatelia. Čiže na webe mestského podniku momentálne nájdete oznam a výzvu, kde teda prosíme tých dodávateľov, aby nám zaslali aktuálne ceny, za ktoré oni dnes tie technológie poskytujú. Toto sa deje z toho dôvodu, že keď sa projekt podával v roku 2019, myslím v decembri, tak tie ceny boli trošku odlišné. Dnes máme rok 2022, čiže potrebujeme vedieť, že akým spôsobom a ako veľmi sa tie ceny hýbali. Takže možno aj opäť prosba a výzva na vás. Ak by ste vedeli o niekom, kto by mal možno záujem dodávať takúto technológiu, na webovej stránke mestského podniku služieb v časti verejné obstarávanie sú všetky informácie.
Mesto Žarnovica organizuje aj v tomto jarnom období pre občanov mesta a mestských častí zber nebezpečných odpadov. Sú to vlastne odpady s obsahom škodlivých látok. Zber sa teda uskutoční teda len od občanov, čiže zber nebezpečných odpadov z domácnosti, čiže pre fyzické osoby. Zber nebezpečných odpadov sa bude konať dňa 2. apríla 2022, to je v sobotu. Budú vytipované, alebo už tradične sú vytipované stanovištia, kam občania môžu tento nebezpečný odpad priniesť. Zároveň žiadame občanov, aby tento odpad na zberné stanovištia priniesli najneskôr do 10. hodiny do poludnia, kedy budú odpady odvezené. Po tomto čase už vlastne nebude mať kto tieto odpady prevziať, čiže by vlastne ostali len voľne položené na verejnom priestranstve, čo je vlastne zakázané ponechávať odpad na mieste inom ako mieste určenom. Tým stanovištiam. Takže v meste Žarnovica, tam bola trošku teda zmena tých zberných stanovišť. Tradične zostáva teda zberné stanovišti na ulici Frane Krála pri základnej škole. Potom je to ulica Partizánska, je to vlastne plocha pri bývalom mlyne. A vlastne nové stanovište je ulica Nová nad bývalým výrezom. Zrušené je stanovište na ulici Ladislava Osvalda pri vlastne dennom centre seniorov. A takisto je zrušené miesto na križovatke ulice Petra Jilemnického smerom materskej škole. Takže ešte raz opakujem, že v Žarnovici sú pre zber nebezpečného odpadu určené len 3 stanovištia. Čiže prvé stanovište pri križovatka pri základnej škole, druhé stanovište ulica Partizánska, miesto pri bývalom mlyne a potom ulica Nová nad výrezom. Zrušené stanovištia sú Ladislava Osvalda pri dennom centre seniorov a ulica Petra Jilemnického, križovatka smerom materskej škole. Tu žiadame občanov, aby v žiadnom prípade nenosili na tieto miesta nebezpečné odpady. V mestských častiach tam zberné stanovištia zostávajú, ako aj po minulé roky, čiže v Žarnovickej Hute je to zberné stanovištie pri pohostinstve Pápu Uraka. V Lukavici je to vlastne stanovištie v hornej časti Lukavici pri Kaplnke. A na Revickom podzámči sú 2 stanovištia, čiže malom alebo prednom podzámči. To je vlastne pri nádobách na triedený odpad a potom je to v zadnom podzámči vlastne pri reštaurácii pod hradom. Tento nebezpečný odpad a elektroodpad je vlastne teda možné ukladať len v deň zberu, čiže to je tu sobotu 2. apríla. Upozorňujeme občanom, aby tieto odpady neodovzdávali alebo nepriniesli na tieto stanovišťa deň vopred, lebo sa často stáva, že tieto odpady niekto môže zase rozoberá, alebo vlastne z tohto miesta vlastne miznú tieto odpady. A nakoľko ide o nebezpečné odpady, tak treba vlastne týmto odpadmi opatrne nakladať. Tak preto ešte raz žiadame občanov, aby vlastne tieto odpady dávali na zberné stanovištia len v deň zberu, čiže to je sobotu 2. apríla a to tej 10. hodiny do poludnia. Čo sa týka napríklad tekutých zložiek nebezpečného odpadu, ako sú napríklad odpadové oleje, nejaké staré farby, tak je potrebné, aby boli vlastne uložené v dobre uzatvorenom obale, aby vlastne nedochádzalo k úniku alebo znečisteniu týchto zberných miest. Takže už len poviem, ktoré teda odpady sa budú zbierať od občanov. Takže sú to batérie, akumulátory, potom sú to odpadové oleje, olejové filtre, olejom nečistené textílie, potom zvyšky farieb, potom vyradené elektrické, elektronické zariadenia, ktoré obsahujú nebezpečné látky, potom rôzne kyseliny alebo rozpúšťadlá, takisto žiarivky alebo iný odpad, ktorý obsahuje ortuť. Takže ešte na záver teda zopakujem, zber nebezpečného odpadu v našom meste a mestských častiach sa uskutoční 2. apríla, v sobotu do poludnia, čiže odpady je potrebné priniesť do 10. hodiny do poludnia.
koronovej prestávke sa vracia obľúbená anketa Mládežník roka, kedy oceníme šikovných mladých ľudí z nášho mesta a blízkeho okolia. Mládežník roka 2022 sa uskutoční s viacerými zmenami, o ktorých budeme postupne informovať. Prvou etapou Mládežníka roka sú nominácie v jednotlivých kategóriách. Tie sú zmenené oproti predchádzajúcim ročníkom a sú teda kategória kultúra, šport a nová kategória veda a technika. Svoje návrhy na mládežníkov vo veku od 12 do 30 rokov môžete zasielať na náš mail mmpzarnovica@gmail.com alebo na naše sociálne siete. Čas máte od 1. do 30. apríla a máme pre vás novinku, že niekoho z vás, kto navrhnete svojho mládežníka, oceníme nejakou cenou. Podrobnejšie informácie zverejníme v piatok 1. apríla, kedy spúšťame teda prvú etapu Mládežníka roka 2022. Jedným z cieľov základnej umeleckej školy je aktívne zvyšovať u žiakov záujem o potrebu zmysluplnej aktivity a tvorivosti. A dobre vieme, že hudba a umenie zahŕňa v sebe obe tieto oblasti. Úsilie detí aj učiteľov hudobného odboru prinieslo svoje výsledky. Žiaci sa mohli na začiatku druhého polroka prezentovať na dvoch menších interných koncertoch, ktoré sa konali v tanečnej sále školy 25. februára a 23. marca už za účasti blízkej rodiny účinkujúcich. Pre niektorých žiakov boli tieto koncerty prvým verejným vystúpením a tak sa museli popasovať aj s prekonávaním trémy. Veľmi nás však teší, že odchádzali všetci odmenení potleskom, s úsmevom a radosťou z dobre zahranej či zaspievanej skladby. A to je dobrá motivácia na väčšie verejné vystúpenia, ktoré onedlho plánujeme uskutočniť. Už tento týždeň vo štvrtok 31. marca bude koncert pod názvom Ako rastú učitelia. Venovaný je hlavne im, všetkým učiteľom, ktorí formujú osobnosť dieťaťa od raného detstva až po prach dospelosti. Koncert bude poďakovaním za ich obetavú a zmysluplnú prácu. Srdečne preto pozývame na toto podujatie všetkých pánov učiteľov a pani učiteľky materských, základných aj stredných škôl zo Žarnovice a blízkeho okolia. Samozrejme, privítame aj rodičov účinkujúcich detí a ich blízkych. A keďže nám už na dvere klope jar, radi by sme pre širšiu verejnosť pripravili tradičný jarný koncert základnej umeleckej školy, ktorý plánujeme na 28. apríla v sále Kultúrneho domu. V programe sa predstavia malí aj väčší muzikanti a tanečníci a zároveň obe vystúpenia spestríme aj výstavkou našich výtvarníkov. Lebo ani tí nezaháľajú a úspešne nás po celý rok reprezentujú v regionálnych, celoštátnych, ale aj medzinárodných súťažiach. Za zmienku napríklad stojí súťaž Čaro Pohronia, vyhlásená strednou odbornou školou v Žarnovici, na ktorej sa Karolínke Kleinovej podarilo získať v súťažnej kategórii výtvarné práce prvé miesto za svoj umelecky stvárnený pohľad na Banskú Štiavnicu. Cenu riaditeľa školy si odniesla Andrejka Mladoňová za netradičný kalendár. Na medzinárodnej súťaži Vianočná pohľadnica v Dolnom Kubíne nás úspešne reprezentoval Samuel Bakoš a získal čestné uznanie. Aj fotografii sa mohli prezentovať na fotografickej súťaži Zima v Žarnovici, ktorá bola výzvou aj pre Alžbetku Lesnú, v ktorej bola ocenená cenou viceprimátorky. Svoje fotografie poslala aj na súťaž s názvom Okom fotografa, vyhlásenej Pohronským osvetovým strediskom v Žiari nad Hronom a odniesla si diplom za prvé miesto. Veríme, že naši žiaci budú naďalej úspešne rozvíjať svoje nadanie, umelecky rásť a robiť radosť sebe, svojim rodičom, učiteľom a všetkým, ktorí otvoria svoje srdcia umeniu a kráse. Momentálna situácia ovplyvnená pandémiou prináša so sebou situácie, ktoré si vyžadujú individuálne riešenia. Školy ju pociťujú o to intenzívnejšie, pretože sa riadia školským semaforom a dnešné dni priniesli do tried okrem čisto prezenčnej alebo dištančnej výučby aj kombinované hybridné vyučovanie. Teší nás preto fakt, že podľa rozhodnutia ministerstva školstva od 28. februára odchádza do karantény len pozitívny žiak.
Mesiac február bol na našej škole bohatý na rôzne vzdelávacie a športové aktivity. Medzi tie dôležité patrí aj výber budúceho povolania, na ktorý sa zodpovedne pripravujú aj naši deviataci. Banskobystrický kraj pre nich v dňoch od 9. do 18. februára pripravil online burzu stredných škôl. Prostredníctvom príspevkov a prezentácií sa žiaci a rodičia dozvedeli o možnostiach štúdia na rôznych stredných školách. Našim deviatakom sme chceli dopriať aj zameškané športové aktivity. Po dlhom čase sa nám podarilo zorganizovať lyžiarsky kurz. Vzhľadom k tomu, že situácia so šírením ochorenia COVID-19 stále pretrváva, rozhodli sme sa pre dennú formu lyžiarskeho kurzu spojenú s dochádzaním. A tak sme sa v dňoch 16. až 22. februára vybrali s lyžami a dobrou náladou do strediska Krahule. Pod vedením skúsených inštruktorov si 25 deviatakov osvojilo alebo zdokonalilo svoje lyžiarske zručnosti a pevne veríme, že z kurzu si odniesli aj množstvo pekných zážitkov. Prichádza obdobie, ktoré je dôležité aj pre našich budúcich prvákov. Zápis do prvého ročníka bude prebiehať 11. a 12. apríla prezenčne, to znamená za účasti detí a rodičov. Podrobné informácie o tomto dôležitom kroku môžete sledovať na webovom sídle školy. Aj vo februári pokračovali vedomostné súťaže. O postup do krajského kola v biologickej olympiáde zabojovali aj žiačky 9. ročníka. V kategórii postery nás reprezentovali Eliška Kotrusová a Andrejka Pavolová z 9. A. Eliška sa umiestnila na 3. mieste a Andrejka na 4. mieste. Ďakujeme im za reprezentáciu. Šikovných riešiteľov nájdeme aj v matematických súťažiach, pretože tu si zmerali sily žiaci v bleskovke školskej matematickej ligy. V týchto dňoch prichádzajú do našej školy aj deti utečencov z Ukrajiny. Deti podľa veku zaraďujeme do príslušných ročníkov, pričom spočiatku bude prebiehať adaptačný proces ich začlenenia. Následne sa budeme snažiť, aby deti postupne zvládli aj východno-vzdelávací proces daného ročníka. Na záver by som sa rada obrátila s prosbou na všetkých rodičov a priateľov školy. Prichádza obdobie, keď môžete využiť možnosť preukázať našej škole 2% z vašich daní a tak podporiť rodičovské združenie pri základnej škole na ulici Fraňa Krála v Žarnovici. Finančné prostriedky, ktoré touto cestou získame, využijeme na skvalitnenie výchovno-vzdelávacieho procesu a zlepšenie vybavenia našej školy. Všetkým, ktorí sa touto cestou rozhodnú podporiť našu školu, zo srdca ďakujeme.